Priatelia, vítajte v tomto edukačnom videu, ktorom sa budeme zaoberať protokolom, ktorý bude riešiť problém s nedostatkom mobility v bedrách a ramenách a trošku aj členkov, pretože z mojich pozorovaní tak usudzujem, že zhruba minimálne polovica až dve tretiny ľudí má problém buď s obidvoma týmito časťami, alebo minimálne z jednou z nich. Dôvod prečo je to, že mnoho ľudí musí vykonávať prácu v sériovom zamestnaní, takže toto je hlavný dôvod. To znamená, že už deti ako od malička veľmi mnoho času presedíme. I samozrejme sú na to aj určité genetické predispozície, ale na druhej strane je určitá skupina ľudí, ktorých pozorujem, ktorí naopak majú príliš veľkú, dokonca hypermobilitu v týchto dvoch kluboch. A ukážeme si sériu testov, ktorými sa budeme za chvíľočku zaoberať, ktoré nám poukážu na to, že či patríš do skupiny tých ľudí, ktorí sa týmto protokolom musia zaoberať. Čo sa týka cieľových vecí alebo pozícií toho, čo chceme dosiahnuť, tak ideme o to, že sú niektoré, vybral som skupinu silovo náprávnych cvičení, ktoré z môjho pohľadu a z mojich pozorovaní a skúseností s prácou s ľuďmi obzvlášť 40-tníkmi prinášajú najväčší benefit v porovnaní objemu času, ktorý sa tomu dokážu venovať. To znamená, že budeme sa venovať cvičenia, ktoré sú špeciálne zamerané na bedra, cvičenia, ktoré sú špeciálne zamerané na ramena, a vôbec cvičenia, ktoré sú zamerané aj na bedra, aj na ramena. Vysvetlíme si aj dôvod, prečo tieto cieľové pozície sú pre ľudské telo dôležité, pretože hovoríme o tom, že treba byť nejakým spôsobom funkčným. A teraz sa ideme zaoberať hneď prvým testom. Čo chcem od teba je, ale aby si zobral pero a papier, hneď teraz, máš na to pár sekúnd. Chcem, aby si hneď vyskúšal prvý test, ktorý sa bude týkať mobility členku, pretože členok je veľmi dôležitý, pretože keď mobilita v tomto členku nie je dostatočná, tak napríklad hlboký drep nie môže vykonať správne nastavenie, ale povieme si o tom, že aká minimálna mobilita členku je potrebná. A poďme sa na teda, som už predpokladám, že si pripravený, postav sa ku stene a teraz začni napríklad úplne so špičkami pri stene a jednoducho vyskúšaš, či si schopný dotknúť sa kolenom steny. Predpokladám, že tento typ testu zvládne úplne každý. Ak je to tak, tak posúvaj sa stále ďalej, povedzme po 5, po 3 cm a tak ďalej, až nájdi moment, v ktorom sa nebudeš vedieť dotknúť kolenom steny a ostaje tam možno centimetrový priestor. A teraz ideálne je, ak tvoja zóna dotyku je zhruba polovica dĺžky tvojho chodidla. To znamená, že ak je tvoje chodidlo takéto dlhé, tak zhruba keď dáš polovicu ďalej tie špičky od steny, ak si schopný sa dotknúť, tak to je zhruba taký ideál. Ale za chvíľočku si ukážeme. Toto je už jedno z prvých takých silov nápravných cvičení, ale k tomu si povieme, k protokolom sa dostaneme až v druhej polovici videa. Teraz si robíme základ, či chceme zistiť, že aké je optimum, treba pozerať sa, že ako posúvaš sa v čase a samozrejme, čo je veľmi dôležité, je treba otestovať obidve nohy. To znamená, že napríklad si práva, ľava a jednoducho na papier si zapíšeš, na pravej sú toľkoto centimetrov špičky od steny, na ľavej toľkoto a ak je medzi nimi rozdiel, zásadný rozdiel, je to potom trošku problém, pretože v niektorých veciach to budeš potrebovať dorovnať. V môjom prípade ja mám o centimeter ľavé koleno môže mať ďalej od steny ako pravé a veľmi dobre to cítim pri rôznych skôtoch a týchto veciach, že aj keď robím kozacký drep na pravú stranu, tak na pravej strane mám trošku väčší problém, pretože táto achilovka je kratšia. Je to samozrejme dané aj tým, že moja ľava noha je odrazová, čiže táto achilovka má trošku iné kvality a inak je naučená do odrazov, do stien, do skokov a tak ďalej, takže to je základný ako táto vec. Čiže máme test mobility, kde na papieri budeš mať jasne napísané, ako ďaleko, koľko centimetrov máš od steny svoje špičky. A teraz dávaj dobrý pozor. Na to, aby si spravil plnohodnotný hlboký drep, ktorý bude mať celkom peknú rovnú chrbticu bez toho, aby tá pánva sa podsúvala, sa pozri, že táto modrá čiara reprezentuje, kde by bola stena zo normálnej okolosti, keby si stal takto a snažíš sa dostať s palcom. Tak keď si všimne, že moja úroveň mobility je, že toto je relatívne dosť veľká vzdialenosť, je to vlastne polovica chodidla, hovorí, že to bylo to kidový štandard, lenže na to, aby si spravil plnohodnotný drep, ti postačí úplne v pohode aj možno 5 cm od steny. Samozrejme, toto sú také určité individuálne zvláštnosti, pretože každý máme trošku inú dĺžku predkolenia, inú dĺžku stehnej kosti. Čiže povedzme, preto som zadefinoval, že niekde medzi 5 cm až niekde polovicou chodidla, ak sa budeš nachádzať od steny a vieš sa dotknúť kolena steny pri tomto teste, tak máš dostatočnú mobilitu, aby si zvládol hlboký drep a prácu napríklad v kozáckých drepoch.
A ak to nevieš urobiť a máš dostatočnú mobilitu členku, tak problémy sú potom na ďalších častiach, to znamená, že bude mobilita v BD a na to samozrejme je určený aj ďalší test a ďalšie silovo nápravné cvičenia. V tomto ďalšom teste, tuto je veľmi dôležité, pozri sa, ukazujem nesprávne pravidlo produkcie. Špičky sú príliš ďaleko od seba, kolo sa vočujú dovnútra. Ak sa pozrieme potom za chvíľu na test z boku, pri správnom postavení je treba mať chodidla takmer vodorovne, voľom to ako na kolaniciach a kolona idú od seba, to znamená, že kolono smeruje niekde za maličkovou časťou. Keď sa pozrieme napríklad, dôvod prečo to tak je, že napríklad momentálne v týchto obdobiach vyvíjame špecifickú diagnostiku, ktorej súčasťou bude aj táto takáto platňa presvitná, do ktorej svieti lúč a jednoducho vidím, keď robíš aj nejaký drep alebo odfotíme chodidlo, či je tam klemba, plocha a tak ďalej. Ak robíš v správnom postavení drepy na jednej nohe, na dvoch, hlboké drepy a tak ďalej, tak fyzika by sa chodila následovne. Si veľmi pekne rovnovene postavený na týchto troch bodoch a palec je jeden z najsilnejších dominantných suportných častí toho celého pohybu a preto tá celá klemba je odstúpená, znamená, že sa netýka zemi. Samozrejme máme tu plochu nože, máme niekto doma vysoký nad, ktorý napríklad tuto už vôbec nie dotýka, to už je prázdne miesto, ale to sú špecifika, ktoré sa budeme zaoberať v iných videách. Podstatné je to, že tá fyzika toto prechádza cez ten palec. Ak ale máš nesprávnu geometriu, máš kolaps proste v členku, pretože palec nevie zapájať, tak tá fyzika potom preteká viacej cez tú kosť. To znamená, že tvoj mozog sa viacej viaže na tú kosť a vytvára si vlastne reálne druhý palec na tejto kosť. Preto vzniká ten halux. Preto ten palec sa posúva stále do strana a táto kosť sa vysúva vpred. To je základný dôvod, čo je tak. A už od začiatku, už keď robíme teda svoje nápravné cvičenie, treba dôsledne systematicky dbať na to, aby keď robíš cvičenia, aby sa sústredil na to, že si na dvokách štrej chodidla a silno tlačíš palec do zeme, aby tá klemba začínala naberať na svoje sile a robustnosti. Takto to vyzerá z boku, je tam vnútorný kolaps, vidíš, postupilo sa mi vlastne táto časť chodidla, čiže vlastne prechádzam dovnútra toho chodidla, kolona sa mi prirodzene bočujú, chrbát naberá takýto tvar a jednoducho toto nechceme. Chcem, aby si sa pekne postavil, poviem sa relatívne, mám peknú rovnú chrbticu, to znamená, že kým som sa dostal do tohto bodu, tak s týmito bedrami mne to trvalo zhruba rok a viacej systematickej postupnej práce, každé ráno som čítal proste v hlbokom drepe knihy, 20 minút a tak ďalej, takže je za tým veľa práce. Bedro mám relatívne dobre, v dobrom štandarde. Ramena sú mňa oveľa horšie, je to v procese, za chvíľku si to ukážem na konkrétnych ukážkach. Dôležité je, ale že tvár chrbtice mal by tam byť bez toho swingu, toho zadkového, mal byť relatívne pekný, rovný. Optimum je vedieť sa v ďalších vlastne kolách, to si ukážeme, dotknúť lakťou zeme, keď si v hlbokom drepe, bez toho, aby sa ti odlepili špičky, alebo trapety, pardon. A tuto je veľmi dôležitá iná vec. To znamená, že keď sa pozrieš, čo chcem do teba dosiahnuť, keď si pozrieš, že od pety, kam smerujú palce, tak sú buď ako keby po kolanici, alebo len maličko odčírené a kolena smerujú niekde až za maličkami, čiže kolena sú ešte ďalej z toho stiahnutou kosťou. A toto je presne ten prvý model, ktorý som bol zborčený dovnútra, kde je kolaps aj na úrovni členku, aj na úrovni kolena a toto nechceme. V touto geometriu, ak vzniká táto geometria, napríklad povedzme, že tu si OK, začínaš klesať a niekde sa to začne borčiť, tak vlastne to je koniec tvojej práce, nejaké silovou nápravnou veci a tu je potom práca otvárať tie kolena, zapájať zadok, častokrát je to aj známka toho, že ten zadok nefunguje optimálne. A na toto treba dávať od začiatku pokojný pozor, obzvlášť keď robím nejaké hlboké drepy, nejaké nápravné veci, toto kochanské a tak ďalej. Takže toto je základná geometria a toto je základný test, kde ešte jedna z takých dôležitých vecí, ktoré poukazujem na tomto videu, je, že kedy sa vieš dostať do optimálneho stavu, aby si to vedel rozpoznať. Čiže okrem toho, že si veľmi hlboko, vieš sa dostať možno že aj lakťom, možno aj zeme, tak tuto je taká šlacha, táto šlacha, ktorá je tuto. Keď je napnutá v hlbokom drepe, tak to znamená, že ešte stále nie si v nejakej optimálnej vybalancovej pozícii. Ak si schopný obidve tieto šlachy vypnúť, to znamená, že uvoľniť ich a si stále v hlbokom drepe, tak to už znamená, že už tá geometria toho tela, už otvorenie vlastne tých bedrových kostí do strán a vôbec celková práca v tom hlbokom drepe už je optimálna. Samozrejme, to zapájanie toho palca v tej palec by mal byť ten dominantný, ktorý robí tú statiku. A toto je taká pokročilá verzia, kde si môžeš otestovať tú verziu, čiže napríklad tuto je vidieť, ako mi tá šlacha extrémne drží, ale to už je napríklad pre mňa náročné. Ďalší test máme diagonálny stretch. Diagonálny stretch je veľmi krásna aj test, aj silovo nápravný cvik a tak ďalej, ktorý veľmi pekne precvičuje tvoj stav tela a on má nejaké určité zásady.
A môžeš ho robiť v dvoch pozíciách. Jedna je pozícia v klaku na kolene a druhá v takomto stoji. To je dôležité, ale podotknúť na zopár geometrických vecí, ktorým sa dostaneme potom aj v tej protokolovej časti. Ale v tejto klačacie je veľmi dôležité podotknúť na zopár detailov, kde napríklad nohy musia byť relatívne po nejakých priamkách, čiže ideš po smere. Táto špička je vyhnutá hore, čiže dávaj pozor, aby nezapadla. Koleno musí byť dopnuté a keď si všimneš, že má pravé koleno vzadu, tak ľavou rukou sa snaží dosiahnuť na svoju petu vzadu. To znamená, že ideš do kríža. Čo sa stáva, je, že otváraš toto bedro. Prečo je dôležité tento test? Toto, ak nevieš dosiahnuť, tak si brutálne usedený. Máš veľmi skrátený isté veci. Čiže tak, ako máš skrátený v nejakom... Čiže vlastne my týmto testujeme aj extenziu a flexiu toho bedra. To znamená, že potrebuješ mať v obidvoch smeroch to bedro, keby dobre. A cieľom je, vidíš napríklad, on to má presne naopak. To znamená, že on bol na opačnej strane, Juraj, v tomto videu on potrebuje touto rukou sa dočahovať na druhú stranu. Častokrát sa stáva táto chyba. Tu sme sa na to dobre pobavili na tomto videu, ale podstatné je teda niečo iné. Napríklad ani jeho špička nebola v optimálnom pozícii. Ale to nevadí. Poďme na test na ďalší. Číslo 4 je to bedro. V tomto smere je rôzne množstvo protokolov, ako sa dá to bedro pootvárať. Tu je dôsledná alebo dôležitá práve na dôslednosť techniky, kde tie chodidlá by mali byť len minimálne odchylené od seba alebo takmer vždy ako keby po kolanici smerom dopredu. Preto je dobre pracovať nejaké na takéto nejaké podlahe, ktorá ti určuje nejaké čiary, čiže sleduješ si jednu čiaru, sleduješ si ďalšiu čiaru a základný cieľ, ktorý by si mohol chcieť dosiahnuť, je dotknúť sa, okrem toho, že zafixuje výšku, ukazujem tu čiary, prvky, dotknúť sa lakťom niekde svojho palca. Ak vieš dosiahnuť ešte niekam ďalej, tak len super, samozrejme, ale potrebuješ mať rovnomerný rozsah na obidve strany. Teraz pozrieť, dôsledne položiť ten palec po čiare a prechádzať z jednej strany na druhú. Toto je bol dobrý štandard. Samozrejme, je perfektný štandard dostať sa až do sedu, hej, že si budeš položiť lítko, sadneš si a otvorím kolom bez kolapsu, lítka, zatlačeným palcom, kolono vonku, vieš to celé zbyhnúť celú tú geometriu. Samozrejme, tam sa stáva mnoho prekážok, to bedro, keď nie je dobre otvorené, tak to nie je možné takto zrealizovať a preto máme rôzne prípravné cvičenia, ktoré si ukážeme v neskôršom teste. Ale preto si mal mať po ruke aj ten papier a tú ceruzku, pretože v týchto jednotlivých testoch si máš označiť, kde sa nachádzaš, ako ďaleko, čo ti chýba, koľko centimetrov a mať nejaký dátum zapísaný. A na základe tohto videa si to opakovať a potom v čase raz za 3 mesiace povedzme si urobiť retest. Pretože toto sú veci v rámci mobility, ktoré sa nedajú veľmi často vylepšovať a problém je ten, že nech si akokoľvek silný chlapisko alebo aj kočka, problém je ten, že ak nemáš dostatočnú mobilitu, tak tá fyzika cez tú kostnú, cez tú biomechaniku neprebieha optimálne a strácaš na výkone. Na tomto môjom príklade to pochopíš veľmi presne. Teraz máme test ramena, mobility ramena. Použiješ palicu a chceš vedieť, ako ďaleko si zo zápestím od steny. Ideálne je, keď sa budeš vedieť jedného ďaleko zápestím až tej steny. Tuto nie je potrebné, aby si nejako špeciálne vysúval tú hlavu, lebo to je taká tendencia, tú hlavu tam pchať a potom si vytočne natiahovať ten krk. Čiže tuto niekto optima chýba ešte veľmi veľa. Zatiaľ čo bedro a nohy a členky sú veľmi dobré na tom, rameno, to už som teraz na tom dosť dobré, ale rameno ešte stále má nedostatky. To znamená, že od môjho ideálu som ešte vzdialený, som povedzme na nejakých 7 bodov z 10, keby som to tak mal predbežne povedať. To isté platí o mojom ramene v zapažení. Ideál je v tomto predkone s vysadnými kolenami sa dostať až do vodovolnej úrovne. Tuto používam ešte rôzne spôsoby prednapínenia, snahy vyťahnuť tie ramena dozadu a dôležité je mať dopnuté lakte a mať šírku dlaní na šírku ako keby ramien zhruba. No a keď si všimneš, kde je ten môj uhol a mal by som byť vodorovne, tak si mám ešte veľmi veľa práce. Silovo nápravné práce, stretching mi v tomto moc veľmi nepomôže. Ale opäť, keď sa mi podarilo sa do tejto rozstavu, tak to znamená, že keby som sa otočil teraz celý po 90 stupňov, že nohy má takto, sa dostanem do jedného stroku, ktorý sa volá že mana. A to je veľmi krásny a samozrejme veľmi náročný prvok, kde robíš veľký vznos, tie nohy máš až takto vodorovne a ty na rukách a hlavu máš zhruba na tomto mieste. Čiže to sú veci dosť progresívne, možno za 10 rokov sa mi to podarí, alebo za 5. Uvidíme teda podľa toho, kam ma to teda pustí. Je dosť možné, že sú určité drobné genetické odchylky v tvároch nejakých akroniomu a týchto rôznych vecí a v rámci kostry, ktoré nevždy umožňujú dostať sa do nejakých základných
alebo optimálnych štandardov, ale jednoducho takto drevený byť nemôžem, je to moja domáca úloha, na ktorej musím pracovať, je dobre na ne poukazovať, aby aj na môj prípade, aj keď poviem si na ďalších ukážkach, že napríklad človek, ktorý má hypermobilitu v lakti, tak ten má miernu výhodu. Toto sú výsledné efekty, ktoré počas týchto testov zjahneme. To znamená, že budeš sa vedieť diagonálno strešiť, vedieť dotknúť svoje pety, to je strašne dôležitý prvok na túto pravú nohu, na otváranie tohto bedra pre usedení ľudí. Budeš schopný urobiť drep na jednej nohe pri bez kolapsu kolena, bez zbočenia. Budeš schopný urobiť hlboký drep pri spážení s dotykom o stenu. Ja to si chcem nespraviť, ale ukážeme si na videách, že aké to má chybičky a technické nedostatky. A budeš schopný napríklad spraviť skin the cat, pretože tam a naspäť. Ja som ešte není úplne v tej optimálnej pozícii, pretože to zapáženie nie je v plnom rozsahu. To znamená, že ten zadok a to pozícia toho trupu bude ďaleko v takej kolmejšej pozícii smerom k zemi. Ale to je proces. Treba sa mu venovať. Takže toto budú ako keby výsledné efekty toho progresu v čase, tvojich pohybových schopnostiach a preto tento test. Teraz ale sa ideme venovať vlastne protokolom, ktoré ti pomôžu sa silové pohyby napraviť určité nedostatky, či už na členku alebo ďalších vecí. Presne, teraz na videu si to ukazujeme, to znamená, že pohyb sa na ten hlboký trep, kde nastával kolaps toho kolena aj členku a teraz vlastne som schopný realizovať prácu bez toho, aby to koleno sa točilo. To isté uvidíme aj pri pohľade vzadu, na chrbta, kde vlastne aj ten chrbát potom nepracuje optimálne, ani to koleno. Znamená, že napríklad toto je jedno z silovou nápravných cvičení, ktoré sú koleno trochu viacej, kde ako náhle už dochádza k tomu bočeniu toho kolena, už zastavujem. To znamená, už ďalej nejdem, pretože nejdem na úkor techniky, lebo zatiaľ to backroll, ten celý reťazec nefunguje správne. Takže toto sú také základné veci a napríklad jedna z vecí, ktoré sú veľmi zaujímavé a veľmi celkom komplexné, ale nie optimálne pre ľudí, je napríklad mostík. A mostík jednoducho, ak sa realizuje v mojom prípade, tak spojím sa na tú geometriu. To znamená, že tento bod nie je otvorený. Táto časť trupu nemá dostatočnú mobilitu, preto neviem ani vystrieť lakeť. A preto som relatívne zlomený v krížoch. Nie je to tak katastrofálne, ale býva to častokrát oveľa horšie, alebo vôľadobne oveľa horšie. A problém je v tom, že ja ako taký mostík robiť v tejto polohe nemôžem, pretože je pre mňa deštrukčný, je nevhodný, pretože kríže nie sú nadizajnované na nejakú mobilitu. Oni sú nadizajnované na to, aby vlastne mali statiku. To znamená, že ja tento segment potrebujem mať pevný a potrebujem mať otvorený tento segment, čo zatiaľ mi tam chýba, povedzme, možno 7 cm do plného rozsahu.